Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu To je nadprirodzené. Som Sid Roth a vitajte v mojom svete, kde nadprirodzené je prirodzeným. Mám v sebe obrovskú túžbu, aby ste boli vytrénovaní takým spôsobom, aby ste naplnili určenie, ktoré má Boh pre váš život. Viete, ste špeciálni. A hovorím to osobne každému človeku, čo ma teraz vidí. Je niečo, čo Boh chce, aby ste robili. Čo je také unikátne, že nikto na celom povrchu zeme to nemôže urobiť, ale vy to môžete. A môj hosť má pastierské srdce. A on vám pomôže naplniť vaše určenie. A to na základe videnia, vízie, ktorú dostal. Ak sa vám podarí zbaviť sa tých dvoch vecí, ktoré vám zabraňujú naplniť vaše určenie, nič vás nezastaví. Napokon, veď na to ste boli stvorení. Steve, keď sa teraz na vás pozerám, tak vôbec na mňa nepôsobíte dojmom človeka, ktorý bol roky narkomanom. Keď sa na to pozriete späť, prečo ste sa stali narkomanom? Hlavný dôvod bol ten, že som sa vždy cítil veľmi neisto. Cítil som sa ako babrák, smoliar, ako človek, ktorý nevie zapadnúť do nejakej partie. A aby som niekde zapadol, tak som začal s drogami. Pretože som zistil, že takíto ľudia ma dokázali prijať takého, aký som. Čoskoro som nad tým stratil kontrolu. Pil som alkohol a bral všetky druhy drog, okrem pichania si injekcií. To som sa bál. Týralo ma to 5 rokov, stal som sa dílerom, okrádal som rodinu a priateľov, totálne mi to ničilo život. Počul som príbehy ľudí, ktorí okrádali svoju rodinu a priateľov. Trápilo vás to? Alebo tam bola taká silná túžba po drogách, že zahlušila všetko. Presne toto sa stalo. Cítil som sa, ako keby som nemal žiadne svedomie. Nijaká citlivosť na to, čo je dobré alebo zlé. Všetko bolo o mne. Staral som sa len o seba. A to bola pasca nepriateľa. A potom som dostal pozvanie na jedno vysokoškolské stretnutie. Na jednej kalifornskej univerzite. Niekto ma tam pozval. Žili sme v tom meste len chvíľu a hľadal som ľudí, s ktorými by som drogoval. Vedel som, že keď sa v kresťanských zhromaždeniach poobzeráte niekde vzadu, tak sa tam motajú mladí ľudia, ktorých zaujímajú viacej párty, než nejaký boh. Preto som tam prišiel. Ako sme tam boli, prišiel dopredu kazateľ a začal čítať z Biblie. Citoval v kuse asi 35 veršov o tom, čo je Božie slovo. Toto úžasným spôsobom ovplyvnilo môj život. V tú noc sa stalo niečo, čo obrátilo môj život hore nohami. Viete, počul som už predtým, čo sa vám stalo. Ale chcel by som tomu lepšie porozumieť. Takže ste v meste a chystáte sa ísť na nejaké náboženské stretnutie v podstate preto, že tam chcete zbaliť nejaké dievča. Neviem pochopiť, ako vás to tam mohlo tak zaujať. Vysvetlite mi to. Viete, Boh má spôsoby, ako vás zastaviť a pritiahnuť k sebe. Ja som tam išiel kvôli tomu, aby som si tam našiel nejakých známych a ľuďom, ktorí sedeli okolo, som hovoril poznámky o tom, aké sú tam pekné dievčatá. Ale bolo to, ako by sa ma niečo zmocnilo, niečo ma akoby ťahalo a ja som cítil, že musím ísť na to stretnutie. Myslel som si, že to mám ja pod kontrolou, ale Boh má svoj spôsob, ako vás pritiahnuť k sebe, aj keď si to neuvedomujete. Tak som tam prišiel, ten chlapík začal kázať, citoval tam Bibliu a to ma zasiahlo. Niečo v mojom vnútri mi hovorilo, to je skutočné. Toto nie sú prázdne keci, to je naozaj. Potom požiadal tých, čo chcú vydať život Ježišovi, aby zdvihli ruku. I hneď som strčil ruky pod stehná. Toto neurobím.
Potom zavolal tých ľudí dopredu a vyšli 4. Prvý z nich bol typom človeka, o ktorom by sme povedali, že je taký trochu čudný. Pomyslel som si, nedivím sa, že tento potrebuje Boha. Ďalší 2 boli tiež takí obyčajní, ale 4. chlapík bol futbalista. Vyzeral výborne, vytrénované telo, mohol mať všetky dievčatá. Bolo vidieť, že má peniaze, talent, postavu, takže mal všetko, o čom som si myslel, že by ma urobilo hodnotným a úspešným. On to mal. Nechápal som, prečo on ide dopredu. Chápal som toho prvého čudáka, ale tento? Potom sa kazateľ s každým pomodlil a kládol na nich ruky. Jeden po druhom začali padať na zem. Takéto niečo som nikdy nevidel. Vyskočil som a zvolal som, to nie je možné, veď oni odpadli. A potom prišiel k tomu 4., tomu futbalistovi a pomodlil sa za ňo. A ten začal plakať ako malé dieťa. Zosypal sa tam a ja som si pomyslel, počkať, takíto frajeri nezvyknú plakať kvôli Bohu. Najmä nie pred 300 spolužiakmi. A vtedy mi to došlo. Toto je naozajstné. Ruky sa mi začali triasť a celým mojím telom prechádzala zvláštna triažka. Keď sa ma ľudia spýtajú, čo sa ti vtedy stalo, tak im odpoviem, prepadol ma Duch Svätý. Boh vtedy prišiel ku mne. Brali ste vtedy drogy? V tú noc som nebol pod vplyvom drog, lebo to môže vyzerať ako niečo spôsobené drogami. Nie, vtedy som bol čistý a úplne triezvy. A aj keď som skúsil všetky možné drogy, nikdy som nezažil nič podobné. Takže kazateľ pokračoval v modlení sa za ľudí a pôsobil v nadprirodzených daroch Ducha Svätého. Mal slová múdrosti a poznania. Vedel o tých ľuďoch veľmi mnoho a ja som sa pýtal, odkiaľ má toto poznanie? Po 40 minútach som sklonil hlavu a povedal, Bože, ak si to naozaj ty, ak toto nie je podvod, tak nech ma ten kazateľ zavolá dopredu. Povedzte mi, koľko ľudí sedelo v publiku? 300 študentov. A ani nie za 30 sekúnd ukázal na mňa a povedal, mladý muž, Boh ťa chce získať. No poviem vám, sánka mi padla dole, ani som nepožiadal ľudí, aby mi uvoľnili miesto. Rovno som sa cez lavice prešplhal dopredu. Spýtal sa, chceš dať život Ježišovi? Zlákol som sa, povedal som, bojím sa. Upokojil ma a povedal, chceš podriadiť svoj život Ježišovi Kristovi? Odpovedal som áno. A v modlitbe som odovzdal svoj život Ježišovi. A zrazu tam prišla Božia moc, keď sa začal modliť. Ježiš, naplň ho teraz. Bolo to, ako keby z neba zostúpil guľový blesk a vybuchol v mojom vnútri. Padol som na zem ako podťatý. 40 minút som bol priklincovaný k zemi. Počul som zvuk akoby nebeského zboru a znelo to tak, že sa to nedá opísať. A počas toho som bol nadprirodzene oslobodený z mojej 5-ročnej drogovej závislosti. Okamžite. Nikdy som už nezobral drogu a už som ani nikdy nemal túžbu po droge. Keď sa vrátime o chvíľu späť, tak budeme hovoriť o vízii, o videní, ktoré Steve dostal priamo od Boha. Že keď dokážete prevziať kontrolu nad 2 dôležitými oblastiami, nadprirodzene, nie prirodzene, tak naplníte vaše určenie pre život. Hneď sme späť. O chvíľu sme späť na to je nadprirodzené. Som tu opäť so Stevom Fossom. Predstavte si toto. Steve sa práve pripravuje na biblické vyučovanie na jednej strednej škole, keď zrazu má videnie. Keď poviem videnie, tak je to také niečo, ako keď vy teraz pozorujete televíznu obrazovku. Na vlastné oči vidíte všetko, čo sa tam deje. A toto videnie mu zjavilo 2 démonických duchov, ktorí ovplyvňujú všetky ostatné negatívne veci, ktoré sa dejú vo vašom živote a zabraňujú vám naplniť vaše určenie. A ak uchopíte to, o čom vám teraz bude hovoriť, tak vám to úplne zmení váš život. Steve, povedzte mi o tom, veľmi ma to zaujíma. Chystal som sa do tej školy a v modlitbe som zväzoval všetky demonické sily, ktoré by ste tam čakali. Drogy, násilie a podobne. A v duchu som akoby narazil do steny a zrazu sa mi otvorili oči. Uvidel som tú školu a videl som z nej vychádzať 2 obrovské chápadlá, ktoré sa hore spojili.
Na nich boli pripojení malí duchovia s nohami vrastenými do tých chápadiel. A videl som ich mená: hnev, strach, zúrivosť, depresia, samovražda. Tak som si povedal, viem, proti čomu sa mám modliť. Keď som sa proti ním začal modliť, videl som, ako ich to zasiahlo a padli dozadu. Ale keď som skončil, znovu sa postavili v plnej sile. Vtedy som si uvedomil, že svoju silu získavajú z tých dvoch obrovských chápadiel. Spýtal som sa: Pane, čo sú tie chápadlá? Povedal mi: to sú dvaja démonickí duchovia, z ktorých ostatní čerpajú silu. Sú to tí istí duchovia, ktorí v raji zaútočili na Adama a Evu. Spýtal som sa: čo sú zač? Pokračoval som v modlitbe asi 30 minút, majúc pred očami stále túto víziu, až som bol schopný uvidieť, čo je pod povrchom. A uvidel som mená tých dvoch duchov. Neistota a menejcennosť. Rozmýšľam nad tým, ako vlastne toto isté pôsobilo aj vo vašom živote. Lebo vy ste sa takisto v živote cítili neistý a menejcenný. Ale v skutočnosti bola za týmto pocitom duchovná mocnosť. Za všetkým bol strach. Má to duchovné korene a je to stratégia nepriateľa. Keď sa pozrieme, ako v 3. kapitole Genesis prišiel Satan v podobe hada za Evou, aby ju podviedol, tak čo urobil? Zaútočil týmito dvomi vecami. Prvé povedal v podstate toto: Boh ťa klame, nezomrieš. Čo ti Boh hovorí, nie je pravda. Všetko, čo Eva považovala za pravdivé, bolo založené na Božom slove. Jej istota bola v pravdivosti Božieho slova. Keď začala pochybovať o Božej pravdivosti, zaútočil na ňu prvý z tých dvoch duchov, duch neistoty. Zrazu nevedela, čomu má veriť. A potom jej povedal toto: Boh vie, že keď to ovocie zješ, budeš ako on. Budeš poznať dobré aj zlé. Že to bola lož, nám ukazujú prvé 2 kapitoly Genesis. Oni už boli ako Boh, lebo Boh povedal: stvorme človeka na svoj obraz. Eva bola stvorená na Boží obraz. Ale had povedal: nie si tým, kým si myslíš, že si. A zaútočil na ňu menejcennosťou. Čo je pocit, keď sa cítiš nízko postavený v akejkoľvek oblasti života. A keď sa Eva cítila neistá a menejcenná, tak zúfalo hľadala niečo, čo by jej navrátilo istotu a pocit hodnoty. Vtedy jej Satan ponúkol zakázané ovocie. A túto istú stratégiu používa dodnes. Zväzuje ňou ľudí a kvôli tomu tie dve duchovné sily neustále pôsobia v ich životoch. Pozrite na môj život. Prečo som začal s drogami? Hľadal som niečo. Bral som drogy preto, aby som získal nových priateľov, aby som sa cítil hodnotnejší a istejší. Vy máte akoby malé laboratórium, kde si môžete overiť, či to funguje. Cirkev, v ktorej ste pastorom. Takže ste toto urobili pre každého člena povinným vyučovaním. Keď sa u vás modlíte za ľudí, aby títo démonickí duchovia vyšli z nich von, keď sa modlíte, aby takíto duchovia vyšli z ľudí, vnímate podobne ako v tom videní nejakým spôsobom, že odchádzajú a potom vidíte ovocie? Keď toto učíme v našej cirkvi v Keller, Texase, vidíte, ako sa ľuďom otvárajú duchovné oči. Podrobne preberáme s ľuďmi toto vyučovanie a snažíme sa, aby sa uložilo hlboko v ich vnútri, lebo vieme, že je veľmi dôležité. A potom tí ľudia začínajú zažívať nadprirodzené skúsenosti. Lebo získajú zjavenie o svojom spasiteľovi. Dobre, povedzte mi nejaký skutočný príbeh o zmene života nejakých ľudí. Napríklad nejaký pár s manželskými problémami. Určite takých poznáte dosť. Do našej cirkvi prišiel manželský pár, ktorý bol tesne pred rozvodom. Ich manželstvo bola 3. svetová vojna. Strašné. A rozpoznal som, o čo tu vlastne ide. Manžel bojoval so ženou, lebo, ako sám povedal, nemá zmysel niečo robiť, lebo čokoľvek pre ňu urobím, nič sa jej nepozdáva. Koreňom problému bolo to, že žena mala taký strašný pocit neistoty v ich vzťahu a sama mala o sebe tak veľmi nízku mienku, že neustále používala také prostriedky ako manipulácia, hnev, zúrivosť, aby tento pocit potlačila. Stalo sa vlastne to, že tak strašne sa bála toho, aby sa to manželstvo nerozpadlo, že pomaly, ale iste sa to manželstvo začalo rozpadať. Neistota a menejcennosť dala strachu moc, aby pôsobil v jej živote. Toto je ako z knihy Joba. Čoho som sa najviac bál, to na mňa prišlo. Presne tak. Okamžite, ako pochopila zjavenie o tom, ako to vlastne je, ich manželstvo sa dalo do poriadku, sú veľmi silnými členmi našej kongregácie a je úžasné, ako toto zjavenie zmenilo ich životy. A čo mládež vo vašej kongregácii? Povedzte mi niečo o tom. Viete, mládež a tínedžeri sú dnes pod tak obrovským tlakom.
Áno, lebo sa dostávajú pod tlak zo strany rovesníkov. Kvôli tomu veľa dobrých detí z cirkvi končí v zlých partiách, lebo v určitom okamihu sa začnú cítiť neistí a menej cenní. Takže aby som sa cítil hodnotnejší a zapadol do nejakej skupiny, tak si dám piercing, budem mať oranžové vlasy, počúvam bláznivú hudbu a chodím na žúry. Toľko razy som sa čudoval, prečo ničia svoj krásny vzhľad, ktorý dostali od Boha a vyzerajú doslova odporne. A ešte si myslia, že to je cool. Boli vystavení lži, prijali to a ženie to ich životy. Povedali si, vezmem si ovocie tohto sveta, prispôsobím sa svetu. A to je dôvod, prečo je celá generácia mladých poviazaná. Kvôli tomuto aj tak mnoho mladých dievčat žije tak nemravne, lebo cítia, že potrebujú byť milované. Keď im niekto povie milujem ťa, tak urobia pre ňoho hocičo, aj keď ich to oberá o niečo. Čo sa stalo Eve? V okamihu, keď zjedla ovocie, strátila presne to, čo chcela získať. Rovnako aj my, keď sa poddáme a načiahneme za niečím iným, než je zjavenie o Spasiteľovi a aký sme pre ňoho cenní, keď sa načiahneme za falzifikátom namiesto originálu, vtedy stratíme to, čo chceme získať. Eva nebola neistá, nezabezpečená, lebo Boh bol stále tým, kým povedal, že je. Nebola menej cenná, lebo bola stále stvorená na obraz Boží, až kým nezjedla ovocie. Do takejto pasce neustále padáme a to nás okráda o našu budúcnosť. Viete, čomu verím? Kvôli strachu zo zlyhania sa ani nepokúšate o to, čo Boh pripravil pre váš život. Bojíte sa dokonca čo i len dotknúť toho veľkého, čo Boh pre vás pripravil. O chvíľu budeme jednať s tým strachom zo zlyhania. Neodchádzajte. O chvíľu sme späť na to je nadprirodzené. Tu je Sid Roth so Stevom Fossom. Pozerajú nás ľudia, vy, ktorí neviete, odkiaľ zoberiete v najbližšej dobe peniaze, lebo ste už dlhšie nezamestnaní. Pozerá nás aj mladý človek, ktorý rozmýšľa takto. Hollywood tvrdí, že ak sa ožením, budem šťastný. Zaručujem vám, že ak ste nešťastní pred svadbou, tak budete nešťastní aj po svadbe, lebo samotná svadba nič nemení. Zmení sa to vtedy, keď odstrániš zo svojho života vplyv neviditeľného duchovného sveta, ktorého si ani není vedomý. Steve, porozprávajte mi ten úžasný príbeh o vašom priateľovi, ktorý sa volá Rico. Bol to 9-ročný chlapec, ktorý býval v centre Los Angeles a bol neustále bitý. Aby mal pocit istoty a bezpečia, vstúpil do miestneho gangu. V 11 rokoch už bol elitným strelcom z 9 mm pištole. V 14 rokoch pomáhal s pašovaním zbraní cez mexické hranice. V 17 rokoch sa dostal na naše stretnutie. Božia moc ho zasiahla, odovzdal svoj život Ježišovi, vyhnali sme z neho zopár démonov, čo sa aj prejavilo. Potom mi porozprával o všetkom, čo robí. Povedal som mu, musíš to nechať. Odpovedal, odtiaľ sa nedá odísť, zabijú ma, keď to skúsim. Len o pár dní neskôr bol povolaný na stretnutie s najvyšším bosom organizovaného zločinu v San Diegu. Odviedli ho k mužovi, ktorý sa volal Charles. Z takýchto partií sa nedá odísť, vieš o nich príliš veľa. A oni ho zavolali preto, aby ho povýšili. Vytiahli spis so všetkými akciami, ktorých sa zúčastnil a povedali, veľmi pôsobivé. A on na to, je mi ľúto, ale chcem z toho von. Inak povedané, mali tam zdokumentovaný každý zločin, ktorý urobil. Ak by chceli, mohli sa ho zbaviť navždy. Boli nadšení jeho prácou, ale teraz sa ten mladý muž otočil k najvyššiemu šéfovi a povedal, chcem z toho von. Charles vytiahol svoju pištoľ s tlmičom a namieril ju na Ricka. Rico sklonil hlavu a myslel si, že už je po ňom. Presne v tom čase som sedel v aute a modlil sa. Myslel som, že Rico má mať to stretnutie o mnoho neskôr. A zrazu na mňa zostúpil duch modlitby. Nevedel som, za čo sa modlím. Z ničoho nič zo mňa vyhrklo. Uvoľňujem 12 bojových anielov, choďte teraz a ochránte Ricka. Presne v tom istom okamihu stojí Rico pred svojím šéfom a vidí pištol namierenú na jeho hlavu. Zrazu pištol začala klesať, tak si myslel, že ho strelia do brucha. Pozrie hore a vidí v Charlesových očiach nevysloviteľný strach a ruky sa mu trasú. Tento veľký šéf podsvetia sa bál? Ruky sa mu takto triasli a napokon hodil pištol na zem. Obrátil sa na Ricka, ktorý bol v miestnosti sám a povedal mu, ty a všetci tí chlapíci, čo sú za tebou, vypadnite. Ten veľký šéf videl 12 bojových anielov. Potom Rico vytiahol svoju pištol,
Položil ju na stôl a povedal, už ju viacej nepotrebujem. Potom sa otočil a odišiel. A ten veľký šéf vydal príkaz pre celé San Diego. Neopovážte sa ho dotknúť, lebo si to vybavím s vami osobne. Moc nadprirodzenej skúsenosti. Sid, ale bol to strach. Bola to neistota a menejcennosť, ktorá vošla do Rickovho života a potom ho ovládol strach. To otvorilo dvere pre všetkých ostatných duchov, ktorí vošli do jeho života. V týchto časoch, v ktorých žijeme, vo veľmi ťažkých časoch, je veľmi ľahké začať sa zapodievať myšlienkami strachu. Ale vy to nesmiete dovoliť. Prečo je strach taký zákerný? Moja odpoveď je táto. Múry, ktoré pod vplyvom strachu vybudujeme, aby nás chránili, sa stanú väzením, ktoré nás zotročuje. To je pravda. Myslíme si, že strach nás ochráni, ale strach je vždy zameraný len na seba, zakorenený v neistote a menejcennosti. V našich ťažkých časoch sa naozaj mnohí ľudia začnú cítiť neistými, menejcennými, vo vzťahoch, vo financiách, v politických záležitostiach. To otvára dvere strachu, aby vstúpil do nášho vnútra a my sa potom pokúšame chrániť samých seba. Ale to sú presne tie veci, ktoré nám zabraňujú, aby sa stal prielom. A Boh nám poslal svoju lásku. Aby urobila prielom v týchto zápasoch, v tej vojne a zničila pevnosť strachu. Takže hovoríte, že nadprirodzená láska triumfuje nad strachom vždy. Presne toto je v Biblii. Dokonalá láska vyháňa každý strach. Prečo je to tak? Strach je totálne zameraný na seba. Božia láska agapé je totálne nesebecká. Takže Božia láska agapé premáha a láme moc strachu. Božia láska agapé nám dáva pocit hodnoty. Božia láska nám dáva pocit istoty, bezpečia a zničí všetko, čo je spojené so strachom. A strach zväzuje mnohých ľudí v tom, aby vykročili, aby riskovali, aby skúšali, aby verili, aby svedčili, dokonca aby sa aj modlili za nadprirodzené. Strach, čo keď zlyhám? Neistota, menejcennosť. Čo keď sa za ňo budem modliť a neuzdraví sa? Ako sa potom budem cítiť? Poobzerajte sa okolo seba. Keby som sa zapodieval myšlienkami strachu, tak toto štúdio, tento program, všetko, čo tu robíme, by nikdy neexistovali. A ja by som minul to, na čo som v živote stvorený. A čo vy? Aj vás Boh predurčil na úžasné veci. Teraz požiadam Steva, aby zlomil moc ducha strachu nad vašim životom. Pripravte sa. V mene Ježiš beriem autoritu nad duchmi strachu. Nebeský Otec, modlím sa, aby si nadprirodzene vylial svoju lásku na tých, ktorí nás pozerajú. Nech poláme všetky okovy strachu v mene Ježiš a zničí korene neistoty a menejcennosti. Bože, otvor ich oči, aby sa teraz mohli s Tebou stretnúť. Zdvihni ruku a príjmi dotyk od Boha. Otvor sa na skúsenosť s nadprirodzenou láskou Božou. V mene Ježiš. Ja som zažil takúto skúsenosť s nadprirodzenou láskou a úplne to zmenilo môj život. Bol som zbabelý, zastrašený, nikdy som sa nič nepokúšal dosiahnuť. Ale teraz som prešiel celý svet a ľudia sa pýtajú, ako to, že si taký smelý? Som malý chlapík, ale zažil som nadprirodzenú skúsenosť s veľkým Bohom. A láska môjho Spasiteľa ma úplne premenila a oslobodila. Zatiaľ, čo Steve hovoril, tak som skutočne cítil, že niektorí z vás, mnohí z vás, čo nás pozerajú, máte problém s tým, že vás bolí členok. Možno v ňom máte kus kovu. Neviem, nedáva mi to žiadny zmysel, ale ak začnete chodiť práve teraz, tak vkročíte priamo do svojho zázraku. Urobte niečo, čo ste nemohli. A hovorím aj o bolesti každého druhu. Práve teraz sa uzdravujú chrbáty. Takisto aj nohy. Niečo také ako problémy so svalmi. Práve teraz je to uzdravované. Čas našej relácie pomaly vypršal. Ale máte niečo na srdci? Veľmi rýchlo. Vidím v duchu ľudí, ktorí veria v Boha, ktorý lieči chromých. Začni sa hýbať v autorite mena Ježiš. Vidím ženu na vozíku. Vaše nohy sa začínajú práve teraz hýbať. V mene Ježiš. Nebuďte len divákom. Začnite sa hýbať a vkročte do uzdravenia.